Milí hostia, ja vás touto cestou srdečne vítam na oslavách v Kanianke Slovenského národného povstania aj so zapálením batrí. Trošku sa nám program posunul, čo sa začiatku týka, pretože sa nám tu prehnala taká malá metelica. Pevne verím, že to už bol posledný výkrik a už nám počasie bude prijať. Anička, dušička, zavisí, ručička, nech sa ti hodne sníva. Anička, dušička, zavisí, ručička, nech sa ti hodne sníva. Prečo je osud tak krúzny, prečo som na svete sám? Osudom stíhaný, láskou klamaný, verím, že život je plán. V týchto dňoch si vo všetkých regiónoch našej domoviny pripomíname 80. výročie Slovenského národného povstania. Pre všetkých Slovákov je nielen zdrojom národnej hrdosti, ale i pietnou spomienkou na tých, ktorí položili svoje životy v presvedčení, že bojujú za krajší život budúcich pokolení, za krajší začiatok, ktorý budú žiť ich deti. Lebo ako povedal Winston Churchill, národ, ktorý zabudne na svoju minulosť, nemá budúcnosť. A my, žijúc v budúcnosti, ktorú nám vybojovali naše matky a otcovia, nielen dnes, ale vo všedný deň, ďakujme za ich obetu, za činy a za ich život. Priemerný, zdáme sa snáď iba priemerný. Králi prázdniny. Dávno ztratené.